Zdravím všetkých. Vítam vás vo svojom skleníku začiatkom druhej polovici apríla. A ja tu mám rastlinky šalátu. Skúpila som si šalát, taký mix. Čiže sú tu aj svetlozelené rastlinky. Také medzi zeleným a bordovým, a potom sú tu také tmavé. A dnes som sa vlastne rozhodla, že si idem z každej z týchto rastlín presadiť na záhon s cieľom vlastne odobrať si potom z týchto šalatových rastlín semená, čiže najprv vlastne budem využívať tieto lístky, ktoré tam budú rásť. A potom, keď rastlina vybehne do kvetu, tak už by som to nechala, aby dozreli semena, aby som mala vlastne na ďalší čas, na ďalšiu sejbu z týchto semien. Čiže vyberiem také najväčšie rastlinky. Lopatkou si trošku podoberiem korienky. Takže toto je taká stredne tmavá. A pri ňom vlastne bola takýto malý šalátik, takže vrátim si ho tu naspäť. Hop. Ďalej tu mám takýto tmavý. A ešte zoberiem takúto svetlú rastlinku. Zelenú. Takže tieto tri šaláty si teraz presadím na záhon. Čiže toto je miesto, na ktoré si tento šalát presadím. A budem ho dávať trošku ďalej od seba, keďže to chcem na semena. Čiže zoberiem si prvú rastlinku. Teraz je mokro, čiže pôda vlhká, takže len prstom si urobím jamku. Korienok to má malý. A zatlačím. Ďalšia rastlinka. A tretia. Dala som tu od seba asi takých 40 cm. Podľa mňa je to dostatočná vzdialenosť na to, aby si vlastne tie kvety potom nešli do seba. Takže ten šalát bude rásť a lístky si budem vylamovať a keď už vybehne vlastne do kvetu, tak to nechám dozrieť a vyzbieram si potom semená. No a takto posadený šalát ešte polejem, napriek tomu, že je pôda mokrá, aby sa to pekne ujalo. Takže toľko z dnešného môjho videa. Prajem vám všetko dobré, veľa úspechov a veľa radosti z pestovania.